Borgo. Euro. Skutočne už Maťo si sebe vie jazdiť, vie to odhadnúť, vie si to načasovať tak, aby zajazdil naozaj dobrý čas, bez toho, aby spadol. A to je vieko, v jeho veku ešte... Dobre, takže na mieste ktorom? Desiatom. Jo, jasné, vyhodnotili sme na mieste... Zase na bežnú... Ježiš! Druhý raz, prvý. Tanička, tomu môžeš dať aj pusu. Ale nemusíš. Dobre, na treťom mieste Michal Husa. Druhé miesto a strieborná medaľa časom 99,53 a to je prvý čas po 100 sekúnd na súčte. Výborne, prichádzame k víťazovi tohto preteku, ktorý je úplne vymakaným časom 98,21, ktorý sa už blíži úplne k dokonalosti. Michal Hološti, ktorý jazdí na kokaine. Nie akože jazdí na kokaine, ale bicykel sa volá kokain, hej, aby ste si nemysleli. A vyzerá to tak síce, že sem tam si aj šľahne, lebo je taký rýchly, že to až není normálne. Michal Husár, druhé miesto. Miro Stáňov, prvé miesto. Michal Hološtík. A už chlapci striekajú. Títo veľkí chlapci už vedia aj striekať, hej. Takže vážení týmto... Týmto nie! Ešte raz vítam všetkých divákov a pretekárov na tomto veľmi napínavom preteku, ktorý určite... ktorý určite naplní. Tlačí to dolu, vybral zakrutu. Už je tu krásne, prešiel to, stlačil to dolu, ďaleko letel. Neváha, točí, aj vo vzduchu točí, stále točí, nevzdáva, aj v noci točí. What it's like to be the bad man, to be the sad man. Behind blue eyes, and no one knows what it's like to be hated, to be faded, to telling only lies. But my dreams, they aren't as empty as my conscience seems to be. I have hours, only lonely. My love is vengeance that's never free. What it's like to feel these feelings like I do, and I blame you. No one bites back his heart on their anger. None of my pain and woe can show through. But my dreams, they aren't as empty as my conscience seems to be. Pierre Ernesto.